Ružinov je pomerne veľká mestská časť Bratislavy a vieme, že všade sú problémy s umiestňovaním predškolákov a teda aj školákov, lebo stále sa rozširujú triedy, školy a tak ďalej. Tak kým sa nezačala utečenecká kríza z Ukrajiny, tak v podstate aká bola situácia v tejto mestskej časti? V tejto mestskej časti my máme to šťastie, že tu máme veľmi veľa detí aj pre umiestnenie do základných škôl, ale aj do materských škôl. Šťastie máme preto, lebo ja osobne mám veľmi ráda malé deti a rovno túto generáciu. Trošku máme, nechcem podať nešťastie, ale máme výzvu v tom, že my ich nemáme kde umiestňovať. My máme každoročne výzvu umiestniť deti do základných a materských škôl a každoročne bojujeme s počtami detí. Vieme o tom, že máme viac detí ako miest, že ich potrebujeme umiestniť. Základné školy sa nám to horko ťažko vždy zatiaľ každý rok podarilo, ale pri tých škôlkach, pri tých školačikoch sme naozaj prijali aj VZDN-ko, kde postupujeme podľa nejakých právnych predpisov, ktoré sme si schválili, aby sme to nejakým spôsobom ukoordinovali, čiže tam by to mali byť deti Ružinovčanov, mali by mať naozaj aj otec, mama, aj dieťa pobyt v Ružinove a sú tam ďalšie kritéria, podľa ktorých vyberáme. Napriek tomu sa nám tam niektorí deti nepodarí umiestniť a vtedy tie detičky dávajú rodičia bohužiaľ na nejaké prechodné obdobie do súkromných škôl, kde musia platiť nejaký poplatok. Nevieme to z kapacitných dôvodov robiť inak. Pristúpili sme aj k tomu, že v tomto roku sme aj na zastupiteľstve podali kompletnú správu o rozširovaní kapacít škôl a škôlok. Podarilo sa nám naozaj urobiť po veľmi dlhej dobe, podarilo sa nám presadiť, že urobíme výstavbu nových pavilónov v základnej škole Medzilaborecká. Tam by sme od septembra, ak všetko pôjde podľa plánu, mali privítať zhruba 90 detí, ktoré vieme umiestniť v novo vybudovaných priestoroch. Potom sme aj vzhľadom k tomu, že máme nedostatok kapacít, sa dohodli s ministerstvom školstva a ono nám odstúpilo na Tomašikovej priestory, ktoré mali v rámci areálu svojho gymnázia. Tam mali takú modulovú základnú školu modernú vytvorenú a dali nám aj tieto priestory k dispozícii. Takže tým, že my sme tam urobili vysuté pracovisko základnej školy Borodáčova, tak zase na Borodáčovej sa nám podarilo umiestniť niekoľko detí do materskej škôlky. Predstavujeme knižnicu a v tej knižnici budeme mať zase ďalšie miesta vytvorené kapacity pre deti z materských škôl. Ako budovali sme s týmto problémom vždy, minimálne čo sme my v zastupiteľstve 4 roky o tom počúvame, mysleli sme si, že tento rok sa nám situácia nejakým spôsobom vyrieši, ale tým, že nám prišli teraz tie detičky z Ukrajiny, tak vidíme, že budeme musieť ďalej hľadať nejaké riešenie v tejto situácii. A máme nejaké presné počty detí, ktoré by ste, teda týchto ukrajinských utečencov, ktoré by ste mali umiestniť v predškolských a školských zariadeniach a máte už aspoň trošku predstavu, že ako to budete riešiť? No, tá situácia nastala zo dňa na deň, nikto s tým nepočítal a tá situácia, už sme vystavení tomu, že my tú situáciu už nejakým spôsobom riešime. Takže tie rodiny sa hlásia buď sami, že si nájdú základnú školu a základná škola zistí, či má alebo nemá ešte nejaké voľné miesto. Ak nie touto cestou, tak potom volajú aj priamo na úrad, alebo prípadne aj rodiny, ktoré si zoberú k sebe detičky Ukrajincov, tak aj oni zvyknú zatelefonovať a hľadajú tieto miesta. No, momentálne sa tá situácia každým dňom mení, takže podľa tých informácií, ktoré som mala včera, by sme mali mať umiestnených v materských škôlkach do 50 ukrajinských detí a v základných školách je ten počet okolo 120, ale naozaj hovorím o tom, že stále sa ten počet mení a viem, že niektoré mestské časti ani detičky do tých škôlok a škôl nepríjmajú. Takže my sme naozaj urobili ústretový krok, snažíme sa nájsť nejaké voľné kapacity. Ak máme, tak ich umiestníme, ale bohužiaľ už od tohto týždňa, myslím si, že toto je posledný deň, ak dnes alebo zajtra, už ich nebudeme mať ani my kde umiestňovať. Takže budeme čakať usmernenie z nejakej inštitúcie, ktorá je kompetentná na to, aby nám tento problém povedala, ako máme riešiť. A čo sa týka chodenia do školy týchto detí, tak oni si za tú školu musia platiť alebo za ne platí náš štát, alebo akým spôsobom sa to rieši toto? No, tak keď nás kontaktuje niekto, kto buď takúto rodinu umiestnil u seba, alebo sa priamo ozve rodina, v prvom rade treba povedať, že tie deti, alebo tí, ktorí s tým dieťaťom prídu, musia mať naozaj nejaké základné potvrdenia, ktoré si vyžadujeme, aby sme vôbec to dieťa mohli prijať do školy.
musí mať, idú na cudzinecké policie, musia mať pridelený štatút toho dočasného azylu, toho utečenca. Potom musia mať potvrdenie od lekárov, kde aj lekári a detskí pediatri majú problém príjmať toľko detičiek. Vieme, že naozaj je tu problém tej tuberkulózy a sú tu také ochorenia, s ktorými sme sami nestretávali, takže oni musia mať naozaj povinne aj lekárske potvrdenie. A potom, ak je tá rodina v hmotnej núdzi, tak potrebujeme aj, aby mali nejaké potvrdenie z úradu sociálnych vecí, z ministerstva sociálnych vecí a rodiny o tom, že rodina je v hmotnej núdzi. A potom podľa toho sa rieši to financovanie. Ak majú potvrdenie, že rodina je v hmotnej núdzi, tak im obedy preplácame, to je zhruba vo výške 30 eur, buď v základnej alebo v materskej škôlke, je to vždycky individuálne podľa toho, koľko to dieťa príde do školy, do škôlky, koľko sa odstravuje a tá strava im je preplácaná, ale inak si všetky náklady musí hradiť rodina. A toto je momentálna situácia, ktorá sa rieši vyslovene za pochodu, ale nikto v podstate nevie, dokedy tento stav bude trvať, či do júna alebo do konca budúceho roka. Tak potom tam, ak by to trvalo teda dlhšie, tak ešte bude treba asi robiť nejaké ďalšie opatrenia, lebo nevieme, či a kedy sa dohodnú predstavitelia Kieva a Moskvy. Tak tam predbežne výhľadovo by sa čo dalo asi urobiť. No, čakáme naozaj na usmernenie z regionálneho úradu, kde sme zatiaľ, čo som tak ja počula, ale nie je to overená informácia, sa hovorí, že by mohli dať také usmernenie, že keď má napríklad kapacita školy 500 detí, takže 10% detí budeme môcť navyšovať. Takže z 500 detí, ktoré škola má momentálne k dispozícii, lebo všade sú, podľa toho, či chodí to dieťa do prvej, do druhej, do tretej, prvý, druhý stupeň škôlka, vždy je tam maximálny počet detí v triede. Takže hovorí sa o tom, že by to mohlo byť 10% navýšenia stavu detí v jednotlivých triedách, ale uvidíme, že či nám to bude stačiť alebo akým spôsobom budeme postupovať ďalej, lebo naozaj asi všetci sme čakali, že tá situácia bude prechodná, nebude dlho trvať. Čakali sme, že tento školský rok nejak pomôžeme, čiže do 36., pokiaľ budú prázdniny, pomôžeme rodinám, ale u nás nastane problém vyslovene tým, ak to neskončí do 36. a od 1. septembra budeme musieť tieto deti umiestniť, pretože podľa informácií, ktoré máme, tak oni majú zatiaľ všetky tie azylia, to dočasné útočisko v našej krajine až do 31.12. A tu nastáva ten problém, že ak my tie deti budeme musieť umiestniť, my naozaj nemáme triedy, my nemáme kapacity, tak rýchlo nové školy nepostavíme, ani to nemáme v rozpočte a budeme musieť to potom, nevieme akým spôsobom, my v Ružinove konkrétne riešiť, ale bola by som veľmi nerada, aby sme to riešili na úkor našich ružinovských detí. Takže budeme čakať na usmernenie, týmto by som naozaj bola veľmi rada, ak by sa kompetentné úrady k tomu postavili tak, aby sme naše ružinovské deti nejakým spôsobom nediskriminovali, pretože tie deti sú tu, žijú tu a naozaj potrebujú to útočisko v tých kvalitných, v tom vzdelávaní a v tom školskom systéme, jednak v materských školkách a školách. Hlavne po tej dvojročnej covidovej prestávke, keď teraz vlastne prvýkrát maturovali vlastne po dvoch rokoch, tak naozaj. Áno, po tej covidovej prestávke. Ako prestávku my nemáme, stále máme pocit, že sa boríme s nejakými výzvami, takže ja len verím, že sa tá situácia nejako ukludňa, že kompetentní príjmu také rozhodnutia, ktoré pomôžu nám všetkým a naozaj ten chaos, ktorý vládne všade, ktorý sa snažíme aj ako mestské časti zvládať, tak veríme, že s nejakým spôsobom sa nám tu spoločnými silami pomôže ukoordinovať. A dôležitá je informácia, že keď nech si pripravia aj keď prídu k nám žiadať o pobyt v škole alebo škôlke aj nejaké doklady k tomu dieťaťu, lebo veľakrát, keď oni utekajú, tak príde jedna matka, s ňou prídu 3, 4, 5 detí, ale doklady má od jedného dieťaťa. A stala sa aj taká kuriózna situácia, že deti nastúpia do školy, 3 dní, 4 dní chodia do školy a potom my máme hlásiť trvalé bydlisko, len oni trvalé bydlisko majú cudzinecká polícia, ja adresu cudzineckej polície, ale my nemáme kde dohľadať tie rodiny. A keď tam zavoláme, tak oni nám povedia, že áno, no tak odišli niekde inde, prechádzali len krajinou, ale to je dosť, naozaj dosť veľký chaos a je to dosť komplikované, pretože máme tie dve miesta, ktoré sme včera ponúkli, nemáme tie dve miesta, dokedy budú, za 3 týždne, možno za 2 týždne zase sa zjaví tá rodina. Je to naozaj veľmi komplikované a snažíme sa vyhovieť, ako vieme, ale čakáme stále na to usmernenie.